tu nič nebolo. Ahoj, bicykel. Chytné veci z tému. Vôbec už ani 31. januára, nemeškáme už 2 mesiace s videom. Ale mimochodom, máme nový bicykel, ale napadlo nás z tohto dobrého bicykla spraviť tému sračku. Je to dobrý nápad? Není. Nevadí. Aj tak spravíme. Prvá vec. Riadidla. Druhá vec. Toto, neviem čo to je, ale drží to riadidla. Gripy. Brzdové kotúče. Kameraman. A kde je ten druhý? Čínske ostrovy. A iš tu nemáme. Už máme. Ktoré tam zatiaľ nepasuje, takže si budeme musieť vziať imbusáky. Nič sa nestalo. Dobre, mali by sme takto pekne gripy na volante. Hej. Teraz čas zamontovať túto vec, čoho nevieme, jak sa to volá. Prvú brzdu a prehadzovačku, jednu stranu proste namontoval kameraman, druhú spravím ja. No, takže volant sme namontovali. Teraz už iba kotúč. A už si stačí iba vybrať, či ho dáme na predné alebo na zadné, keďže vám Čína doručila iba jeden. Predné. No, zlé správy. Keďže kolesá nechcú ani jedno ísť dole, neviem, je tam nejaká zaseknuté sú obidve, tak kotúče sa meniť nebudú, ostanú tam tieto. Ten 100% riokarbonový blatník, presne tento, tam taktiež nepôjde, pretože ho nemáme o čo zachytiť. Tieto šroby nebudú využité, tieto šroby nebudú využité, takže to veľmi nevyšlo. Ale máme Ride or Die nálepky, takže výsledok je taký, že sa takmer nič nezmenilo, pretože sme tam nemohli dať kotúče, pretože tam nepasujú, pretože sme tam nemohli dať červené šroby, pretože tam nepasujú, pretože sme tam nemohli dať blatník, pretože tam nepasuje. A presne preto sme vlastne zmenili iba volant, takto riadidlá, gripy a toto. Takže výsledná... Nezaujímaš ma. To pôjde do nepodajených, poď na to ma teploušiť. Poďme znova, to pôjde do nepodajených. Ale nezabúdajte na trápnu tému nálepku, ktorú sme tam taktiež dali. Takže Ultimate Epic upgrade bicykla, takže toto video je clickbait. Takže je čas otestovať. Oh, your powers are weak, old man. Vôbec už ani 31. januára, nemeškáme už 2 mesiace s videom. Prešiel asi tak mesiac, odkedy sme prerobili ten bicykel. A Týmko už sa odtedy stihol vrátiť. No a vtedy sme mali, že bundy na sebe, áno. A teraz som tu v tričku. Zavoláme Týmka? Čo myslíte? Týmon! Ty smrčky, asi u obrazovku. Niekto ma volal. Stop je! Ja som ťa volal. Zdravím vás každého pri tomto videu. Dneska to máme tému bicykel. Tému bicykel. Hej, toto robil Chting-Chang, čínsky, 12 rokov tento rok oslavujem, hej. A Toto video má už prosím pekne, že 7 mesiacov a brutálne meškáme s vydaním. Natáčali sme to v januári a teraz je júl. To video je staré jak hovado, chápeš? Staré! To video je staré, chápeš? Takže proste aj tak tam daj ten odber, aj tak sem daj ten like, aj keď sme sa vtedy stihli skoro do dôchodku, kým to vyšlo. Lebo sa nám nechcelo, ale aj tak! Ty orangutan! už sú letné prázdniny. A natáčali sme to v januári. Áno, presne tak!
Joj, ľudia, natáčame pre vás nové video ďalšie, že toto vyjde a potom vyjde ešte ďalšie s našim obľúbeným, či s vašim, aj s mojím, aj s ním, aj s ním, aj so všetkými. Môj obľúbený kamarát, cigán so spotenými pazuchami z videa, kde bol aj Denečan Slamáku. Tento bohužiaľ nie je. Niekedy si môžeme kľudne natočiť nejaké video. Takže vyjde toto video a potom vyjde video s spoteným cigánom. Ďakujeme, majte sa, Boh vás ľúbi, nedeľu v kostole. Bombon!